Milí občania, mesto Žarnovica vás srdečne pozýva zapojiť sa na 14. ročník súťaže o najkrajšiu tekvicu, ktorá sa uskutoční netradičnou formou v dňoch 19. a 20. októbra v parku pri kostole na ulici Andreja Sládkoviča. Vzhľadom na nepriaznivú epidemiologickú situáciu súťaž prebehne formou registrácie v čase od 15. do 16.30 hodiny v útorok 19. októbra. Základnou podmienkou účasti v súťaži je počas registrácie priniesť či priviesť vyzdobenú tekvicu, ktorá bude niečím zvláštna a osobitá. Do súťaže sa môžu zapojiť ako jednotlivci deti, mládež, dospelí i kolektívy, pričom kolektív zastupuje určená osoba jednotlivec. Nápaditosť, originalitu súťažných tekvíc v dvoch kategóriách, to znamená tekvica vyrezávaná a tekvica ako dekorácia, zhodnotí odborná porota. Porota taktiež vyberie najväčšiu tekvicu a udelená bude aj cena viceprimátorky mesta Žarnovica. Na vyhodnotenie súťaže budú pozvaní len ocenení súťažiaci. Ocenenia budú odovzdané deň po registrácii, a to 20. októbra o 16.30 v parku pri kostole na ulici Andreja Sládkoviča. Následne od 17. hodiny si budú môcť svoje súťažné tekvice prezjať všetci súťažiaci späť. Tak neváhajte, naštartujte svoju fantáziu a zúčastnite sa podujatia. Okrem radosti stvorí aj práce na vašej tekvici, na vás bude čakať aj milé prekvapenie. V prípade nepriaznivého počasia sa súťaž o najkrajšiu tekvicu uskutoční v priestoroch kultúrneho domu. O akýchkoľvek zmenách vzhľadom na prebiehajúcu epidemiologickú situáciu vás budeme včas informovať. Tešíme sa na vás. Hovorí sa, že zmena je život a my sme vám takúto zmenu v našom centre voľného času pripravili v podobe zaujímavých útvarov. Už v ostatnom monitore som avizovala, že nám začali pracovať športové a kultúrne zaujímavé útvary, ktoré nájdete v našej ponuke. Ako sa k týmto zaujímavým útvarom dostanete? No samozrejme, informáciu vám podáme tu v našom zariadení v centre voľného času, buď telefonicky alebo mailom. A samozrejme, máme už spustenú funkčnú našu webovú stránku Centra voľného času. Takže všetky zaujímavé útvary a všetky aktivity, ktoré by ste chceli navštevovať v našom zariadení, sú rozpísané v našej ponuke a my vás radi počas celého školského roka v zaujímavých útvaroch privítame, pretože u nás nikdy nie je neskoro začať svoju činnosť. Takisto vás chcem ešte informovať o tom, že 12. októbra naše zariadenie za prísnych epidemiologických podmienok organizujeme cespolný beh pre žiakov základných a stredných škôl a samozrejme podujatie sa bude riadiť aktuálnym športovým semafórom. Mesto Žarnovica v spolupráci s mestským podnikom služieb opäť organizuje v našom meste zber objemného odpadu a biologicky rozložiteľného odpadu, čiže konárov zo stromov a kríkov pod názvom jesenné upratovanie. Jesenné upratovanie sa vlastne koná zvlášť v mestských častiach mesta Žarnovica, ako je Žarnovická huta, Podámčie a Lukavica. A o týždeň neskôr sa teda koná priamo v meste Žarnovica. Čiže minulý víkend vlastne sa konalo jesenné upratovanie v týchto mestských častiach. Počas troch dní občania mestských častí mohli vyložiť svoj objemný odpad a konáre z opilovania stromov a kríkov pred brány svojich rodinných domov. Jesenné upratovanie priamo v našom meste sa uskutoční tento týždeň, čiže je to v dňoch štvrtok až sobota, čiže od 14. októbra do 16. októbra vrátane. Toto jesenné upratovanie sa uskutoční pri rodinných domoch, ale aj v sídliskovej časti mesta. Pri rodinných domoch, tam občania rodinných domov si vyložia teda svoj objemný odpad a konáre z opilovania stromov a kríkov pred brány svojich rodinných domov. A tento odpad im bude mestským podnikom služieb odvezený. Tu žiadame občanov o takú trpezlivosť, nakoľko tento odpad nie je možné hneď odviezť, ako si vyloží pred ten svoj rodinný dom. Čiže vlastne postupne, ako idú po uliciach tie autá mestského podniku služieb, postupne tento odpad berú. Možno, že ho zoberú hneď prvý deň, možno až na druhý deň.
ale určite tento odpad bude odvezený. Medzi objemný odpad, ktorý vlastne občania môžu vyložiť pred brány svojich rodinných domov, je napríklad, staré skrine, stoly, postele, čiže nábytok starý. Ďalej môžu vyložiť sanitu, ako napríklad WC, misy, vaňu. Taktiež je to vlastne taký odpad, ktorý sa pre svoje rozmery nezmestí do bežnej nádoby na zmesový komunálny odpad. Taktiež občania pri rodinných domoch môžu vyložiť pred brány svojich rodinných domov aj zelený odpad zo svojich záhrad, čiže teraz je jeseň, keď sa viac opilujú stromy, kríky, čistí sa záhrada. Len tu žiadame, aby vlastne ten zelený odpad bol tiež nejakým spôsobom upravený, buď zviazaný do zväzkov, alebo posekaný na menšie časti. Určite, ktorý odpad sa od občanov brať nebude a ktorý, aby teda občania ani pred brány svojich rodinných domov nevykladali, je to teda drobný stavebný odpad, elektroodpad, nebezpečný odpad. Zber nebezpečného odpadu už u nás bol začiatkom októbra. Tento nebezpečný odpad je potrebné si teda ponechať zatiaľ doma a potom ho vlastne môžu teda odovzdať v rámci jarného zberu nebezpečného odpadu. Drobný stavebný odpad, ten už sa tiež nezbiera. Každý občan je povinný tento drobný stavebný odpad buď odviezť na skládku odpadov alebo priamo na zberný dvor mestského podniku služieb, kde tam za to odvážené množstvo zaplatia poplatok v smysle všeobecno záväzného nariadenia o miestnych daniach a miestnych poplatkoch za komunálne odpady. Takže toto jesenné upratovanie, takýto spôsob upratovania prebieha teda pri rodinných domoch. Čo sa týka sídliskovej časti mesta, tiež jesenné upratovanie sa uskutoční v dňoch štvrtok až sobota, čiže od 14. októbra do 16. októbra vrátane. S tým rozdielom, že pre občanov sídliskovej časti mesta budú umiestnené veľkokapacitné kontajnery na jednotlivých vopred vytipovaných stanovištiach. Na sídlisku máme teda 5 stanovišť, kde na každom stanovišti budú umiestnené 2 veľkokapacitné kontajnery. Čiže medzi tie stanovištia patrí, je to ulica Fráňa Krála, je to križovatka ku základnej škole na ulici Fráňa Krála. Druhé stanovište je tiež ulica Fráňa Krála na priestranstve pri veľkom detskom ihrisku. Potom je to ulica Klakovská, kontajnery budú umiestnené medzi bytovými domami súpisné číslo 881 a 882. Ďalšie stanovište je ulica Klakovská pri bytovom dome súpisné číslo 876. No a posledné stanovište je ulica Mierová, je to priestranstvo pri bytovom dome súpisné číslo 828. Je to vlastne pri vjazde ku garážam. Takisto teda aj občania, ktorí sa zapoja do jesenného upratovania, bývajúci na sídlisku, môžu do týchto veľkokapacitných kontajnerov ukladať objemný odpad. Čiže, ako som už spomínala, je to starý nábytok, sanitu, čiže odpad, ktorý sa vlastne pre svoje rozmery nezmestí do nádoby na zmesový komunálny odpad. Tu upozorníme tiež občanov, aby do týchto kontajnerov nevhadzovali iný ako objemný odpad, čiže je zakázané vhadzovať nebezpečný odpad, elektroodpad, ako sú napríklad chladničky, rôzne elektrospotrebiče a taktiež drobný stavebný odpad. Upozorníme, že tieto stanovištia budú kontrolované, budú tam vlastne zamestnanci mestského podniku služieb, ktorí vlastne budú usmerňovať občanov, ktorí sa vlastne zapoja do jesenného upratovania. Ešte tu by som chcela upozorniť pri tých rodinných domoch, že v posledný deň zberu jesenného upratovania, či to je 16. októbra v sobotu, aby tento odpad vyložili pred svoje rodinné domy najneskôr do 18. hodiny popoludní.
Každú teda účasť o vecenom upratovaní, kto sa aktívne zúčastní, vopred ďakujeme a dúfame, že to všetko vlastne prebehne v poriadku.